Dobre, máme dorobené, nebola to žiadna drina dneska, skôr len taká rýchlovka, pretože nepršalo už ani neviem koľko. Takže to nebolo o tom, že treba pokosiť trávu, ale skôr estetický problém. Ideme domov, ideme si niečo uvariť. Asi tušíte čo. Áno, už dlhšiu dobu rozmýšľam nad tým, že mne sa tej roboty dosť veľa opakuje. Keď je niečo zaujímavé, v poriadku, ako natočím, ale už rok premýšľam nad tým, že v podstate plodiny, ktoré sa dopestujú v záhrade, skončia v kuchyni, tak sa povenovať možno aj trošku tomu vareniu. Aj keď pravda je taká, že není som žiadny extra kuchár, ale varím často, varím rád. Tak prečo si neuvariť? A napadol ma taký formát, som zvedavý, čo na to poviete. Budem rád, keď mi dáte nejakú spätnú väzbu. Natočiť nejakú sériu videí, uvidíme akú dlhú, niečo s názvom Víkendové varenie. Tak si dáme takú skúšobnú verziu a uvidíme. Priatelia, vítam vás pri dnešnom varení, víkendovom varení a ideme si urobiť pizzu, ako ju robím ja. Či je to dobré, zlé, neviem. Ak skúsite, možno vám bude chutiť. Pripravíme si cesto, pretože to musí vykysnúť a potom nachystáme suroviny, ktorými si ju dozdobíme. Navážime si múku na 2 pice, čiže potrebujeme 500 gramov, pol kila múky, to znamená 350 gramov hladkej a do pol kila celozrnnej. Výborne. Hladká celozrnná. 15 gramov soli. Dobre. 2 čajové lyžičky cukru. Droždie. Ja dávam 1,5 sáčku, keď dávam suché. Pokiaľ dávam normálnu tú kocku, tak dávam pol kocky na toto množstvo múky. Dobre, toto máme pripravené. Teraz to premiešame. Urobíme si tu na taký kráter. Nalejeme 320 ml vody a nesmieme zabudnúť 2 lyžičky olivového oleja. A budeme miešať. Cesto si vymiesime paprčkou. Ono sa odporúča, že nejakých 10 až 15 minút, kým to všetko nepustí lepok. Dobre, máme to vymiešané. Cesto si môžeme rozdeliť na 2 polky. Do jednej misky, do druhej misky. Približne na polovicu. Zrite, aký bochníček. Potriem, aby to neobsychalo.
a nelepilo sa toľko na tú misku, keď to bude kysnúť. Trochu prikryjeme s niečím, s utierkou alebo čím, aby na to nešli muchy zbytočne a pôjdeme si nachystať suroviny zo záhrady. Tento rok tu toho asi veľa nenaberiem. Zima úplne suchá, jar bez dažďa, žiadne zrážky. Vlastne čo som na jar popchal do zeme, tak z toho nič nebolo, pokiaľ som to nechcel zalievať obecnou vodou, čo teda zrovna nie je úplne lacné. A na rovinu, ak mám do toho investovať či peniaze, kopec času, lebo sa o to treba starať, tak je to tento rok také, aké je. Bohužiaľ. Takže nás čaká obchod. Ale to si vybavím bez vás. Keďže som bol hnilý kúpiť si salámu a keďže nemali tuňaka, takého, čo by sa dal dať na pizzu vo vlastnej šťave, ale len boli v slnečnicovom oleji, čo je akože, to nechcete jesť. A nemali ani kuracie prsia, tak som zobral slaninu. Aj tu mali len vlastne nejakú anglickú alebo takéto a keď je človek hladný, zožere všetko. Cesto máme vykysnuté, možno by mohlo ešte viac, ale fakt som už hladný. Tak si to pripravíme. Buchneme trošku múky, aby sa nám cesto nelepilo. Mozzarella. A už je na vás, čo si tam dáte. Alebo čo chladnička dá. Dobre, pizzu máme pripravenú, šupneme ju do trúby na nejakých 16-17 minútiek a 220-230 stupňov. Možno som to mohol nehať o minútku menej. Teraz si tam dáme ajdan nastrúhaný. Ešte, kým je to horúce.
sa to tam tak pekne roztečie. Ja viem, že napríklad aj tam v Taliansku nemajú, no ale zase v mojmirovských potravinách nemajú talianske delikatesy. A než to začnete krájať, tak to nehajte chvíľočku stáť, dajte tomu pár minutiek. Pohodička, je to dobré. Dobre, druhú pizzu teraz nejdem robiť. Nemá zmysel, je dosť hodín. Cesto som strčil do chladničky. Zajtra, keď ho vyberiem, nechám pri izbovej teplote. Pekne sa zlobudia tie kvasinky a bude sa dať spraviť druhá pizza. Už či bude rovnaká alebo iná, to je na každom. Tak sa lúčim. Čau.